Už dlhé roky hľadám, môj Pane, to, čo mi môže prinavrátiť môj vnútorný pokoj. Doteraz som ho hľadal tam, kde je nemožné ho nájsť. Moje srdce i moja myseľ boli upriamené na niečo, čo som si myslel, že práve to potrebujem vo svojom živote. Ale ako veľmi som sa mýlil. Teraz už viem, môj Pane, že ak ho naozaj chcem nájsť, tak vo svojom živote musím aj ja niečo obetovať. Musím obetovať niečo, na čom mi veľmi záleží. A hoci je to ťažké, musím to urobiť. Musím sa zrieť z niečoho, k čomu je moje srdce už dlhší čas pripútané. Lebo práve to možno blokuje moje vnútro. Snažím sa vo svojom živote niečo zmeniť. Snažím sa žiť tak, aby som mohol byť užitočný v tomto živote. Užitočný pre tento svet, ale najmä pre ľudí v mojom okolí. Ty si mi dal niečo, čo som ja pokladal za dôležité. Ale dal si mi niečo iné. Dal si mi múdrosť, aby som mohol ohlasovať tvoje slovo. Amen.